10 Kráľová Dominika. Kujakovičová Jovana, dráma 5, Stelmáková Karina, dráma 6, Mihalová Dominika, dráma 7, Lípa Monika, dráma 8, Poladová Katarína. Ja som pozoril, že je tam. Je? 20. Počkaj, ja si dobre, že dokáže vychytiť páča, že vidíš, že si nekrásne. Peti? 27, 4. Košičík Piekty, časom 26.50 z roku 2005. Máme pripravenú najsilnejšiu 19. hlavu, dráma 1, Tomáš Laura, dráma 2, Zahradková Sofí, dráma 3, Perkovič Kaja, dráma 4, Silavová Miroslava, dráma 5, Vyšetová Takora, dráma 6, Pániková Tatiana, dráma 7, Danková Tereza, dráma 8, Tajková Karolína. Na limitku asi nebude. Čo? Na limitku asi nebude. 8 dačo malo. Ale je blízko limitu.